Aleluja. Ja som si vás vyvolil zo sveta, aby ste išli a prinášali ovocie, a aby vaše ovocie zostalo, hovorí Pán. Aleluja. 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 Pán s vami. I s duchom tvojim. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Matúša. Sláva tebe, Pane. Ježiš povedal veľkňazom a starším ľudu: Počujte iné podobenstvo. Istý hospodár vysadil vinicu. Obohnal ju plotom, vykopal v nej lís a postavil väžu. Potom ju prenajal vinohradníkom a odcestoval. Keď sa priblížil čas oberačky, poslal k vinohradníkom svojich sluhov, aby prevzali jeho diel úrody. Ale vinohradníci jeho sluhov pochytali. Jedného zbili, iného zabili, ďalšieho ukameňovali. Znova poslal iných sluhov, viac ako predtým, ale aj s nimi urobili podobne. Napokon k ním poslal svojho syna, lebo si povedal: K môjmu synovi budú mať úctu. Ale keď vinohradníci zazreli syna, povedali si: To je dedič. Poďte, zabíme ho a jeho dedičstvo bude naše. Chytili ho, vyvliekli z vinice a zabili. Keď potom príde pán vinice, čo urobí tým vinohradníkom? Odpovedali mu: Zlých bez milosti zahubí a vinicu prenajme iným vinohradníkom, ktorí mu budú načas odovzdávať úrodu. Ježiš im povedal: Nikdy ste nečítali v písme? Kameň, čo stavitelia zavrhli, stal sa kameňom uholným. To sa stalo na pokyn Pána, vec v našich očiach obdivuhodná. Preto vám hovorím, vám sa Božie kráľovstvo vezme a dá sa národu, ktorý bude prinášať úrodu. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála tebe, Kriste. Už sme tu mali nedávno o tom, jak funguje Božia ekonomika, a pokiaľ sa nemýlim, kto je mudrejší určite, jak ja ma opraví, toto, čo sme prečítali, neviem sa rozhodnúť, môžete mi našepkať, či to je PR alebo HR. Že to je o ľudských zdrojoch, myslím. Tak sa to volá, ne? Také outsourcing a všelijaké tieto, ale toto, čo sme dnes počuli, je o tom, jak Pán Boh používa tie HR, čiže ľudské zdroje svoje. A je to ďalší šok. Každá firma, v malej, veľkej, už aj od rodiny počnúc niekedy, ja si myslím, že pokiaľ funguje tak, že máte nejaký vstup a na konci výstup. To, čo sa sleduje, je tá posledná položka, a to, čo je dnucha, na to sa hodí čierna plachta. Nikoho nezaujíma, jak sa dosiahli výsledky. Tak skrátke by vysvetľoval, kedy si bol otec, keď robil vo fabrike, keď sa plánovalo ešte dopredu a tak, jak sa dosahujú výsledky, tak aby boli také, jak treba. Ale to, čo dnes vidíme v tom evanjeliu o tej vinici,
Vysvetlenie máme jasné, kto je čo, tam nie je o tom, ale mňa zaujala tá mentalita. Nikto z nás, ani ja, by tak svoju firmu neriadil. Nikto z nás by to, čo je to, že poslal svojich sluhov, aby vybrali jeho podiel. Tam tu začína tým. Jeden za druhým zlikvidovali. Ja a verím, že aj vy by ste poslali na nich trestné oznámenie, rýchlu rotu, zásahovku a tak ďalej, komando. A rýchlo sa proste s takými ľuďmi zlikvidovali. Ale náš, vieme, že to je sám Pán, to je Boh, nepoužíva metódu, ktorú my bežne používame. Že si dupne a nás donúti urobiť to, čo on potrebuje, ale čo v konečnom dôsledku je pre nás dobré. Toho sa nedočkáme. Toho sa nemôžeme dočkať a šťastne môžem, jak sa dá dosiahnuť svoj cieľ bez toho, aby sme niekomu nestúpili na, povedzme, na slušne povedané. Toto je to, čo naozaj. Vždycky, keď som to počul, tak som sa na tom pohoršoval. Keby bol niekto taký, ako v manažmente firmy, povedzme, ten človek je buď hlúpy, je slabý, je neschopný, alebo nevieme, jaký je. Nielen, že prišiel o všetkých tých, ktorých tam poslal. Ale naivne si myslí, že ešte tam, pošlem svojho syna, toho budú mať rádi. Takto sa plýtvá zdrojmi podľa nášho rozumu, podľa mňa, podľa ľudského rozumu sa plýtvá. A teraz, keď si človek zoberie cirkevné dejiny, tak si uvedomí, že cirkev sa tak nesprávala. Že toto je jedna z mála vecí, ktoré, možno sú nejaké výnimky, o ktorých nevieme, ale vieme o spúste vecí, keď sa správala presne naopak. Keď Nemci prišli takzvané evangelizovať Slovanov a tí radšej sa nechali zabiť, rozštvrtiť to, jak by mali prijať proste takú vieru tými ľuďmi, ktorí ju hlásali, ktorých úlohou bolo hlavne ich pripraviť do ich národnosti. To bolo celé. Dneska majú výsledok. Vo vlastnej krajine sú cudzincami. Iný príklad. Keď Gréci ešte vtedy Byzancia, keď vnúcovali zase. My sme boli výnimka. My tu celkom ďaleko od centra, ale ešte aj v takom Jeruzaléme a Svätej Zemi. Tí, ktorí vlastne zastupovali vtedy to štátne náboženstvo, ich vlastne volali, dodnes sa tak volajú, že Melchiti, teda cisársky. A sami v Libanone isto viem, lebo som mal spolužiakov, sami seba volajú grécko-katolíci. Lebo pôvodne mali liturgiu v gréčtine. Arabi, títo všetci, v jazyku, ktorým absolútne nikto nehovorí. To iba my sa mali takú výhodu, že som boli ďaleko. Ale ich štýl bol, áno, vnútiť, zničiť, zlikvidovať. A viete, jak dopadli? Sami Gréci dopadli tak slávne, že keď si cirkev chcela udržať, povedzme, výsostné postavenie, hoci už nemajú ústavné napísané, že sú štátna cirkev, no ale keďže si chceli udržať to postavenie, tak to majú tak, že bola donútená, aby som to nestravil, usporiadávať sobáše kde koho, tak to poviem. Lebo nemajú štátnych úradníkov, viete. Sobáše rozvedených veselo, ale to nie sú požehnávania, proste. Museli vymyslieť také obrady, lebo tam všetci sa v cerkvi. Tam iné neexistujú štátne. Čiže oni vlastne musia jakby fingovať to, čo vlastne Boh nerobí. Okrem iných ďalších vecí. A
vo takom Švédsku napríklad ešte tiež donedávna mali zákon, že každý, kto sa vo Švédsku narodí, je automatický člen evangelickej cirkvi. Ani nemusel byť pokrstený. Hneď ho písali do matriky. A keď niekto konvertoval, alebo z nejakých príčin nechcel s tým mať nič spoločné, tak sa museli z úvodzovka vypísať. Takže tam došla cirkev s tým nátlakom. To hovorím všade inde, aby človek zbytočne nie to, ale s takými vzťahmi, s takými proste, jak videla, a stala sa vlastne ideológiou. Či teraz na hoci ktorú krajinu to položíte, tak zistíte, že vlastne prišla o tú podstatu. Lebo to tajomstvo, o ktorom vždycky v Evanjeliu máme ten povrch a nejaké slovíčko nám odomýka to tajomstvo. To dnešné tajomstvo je v tom slove, že k môjmu synovi snáď budú mať vrúctvo. Na tom sa zakladá vlastne obsah Evanjelia. To, čo ho robí tým, čím je. To, čo dáva zmysel aj celej cirkvi a všetkému tomu, povedzme, personálu, ktorý sa za to skrýva. Táto vec. Ako náhle chýba táto úcta, tak to je prázdno. Fungujú veci, ale a táto úcta sa potom nahrádza. Čím len chcete. Uctievaním ľudí, uctievaním nejakých ideologických systémov, s takou sa spriahnu s každou, ktorá im zabezpečí, že budú fungovať a tak ďalej. Čiže toto je ako nahrávať. No ale teraz, a prídeme v podstate. To znamená, čokoľvek, čo v cirkvi nahrádza úctu ku Kristovi, je tam namiesto Krista. A grécke slovíčko namiesto je, viete, aké? Antichristus. Nie ten, čo sa postaví proti Kristovi. On sa namiesto neho tam umiestní. Čiže nemusíme čakať, viete, že príde na vtedy, teraz to sa prebehujú tam majstri sveta vypočítavajú, čo Boh sám povedal, že sa nedá vypočítať. A pritom sami sa stávajú do tej roli. Ja viem, príďte za mnou, ja vám poviem, jak to bude. Sami na seba strhujú to, že oni chcú úctu, miesto úcty, ktorá patrí samotnému Pánu. A preto to tak dopadá, jak to dopadá. Keď dostanú, čo potrebujú, už ich nič nezaujíma. Už je všetko v poriadku, už je všetko OK. Príklad Čína a tak ďalej. Tento systém, ktorý sa snaží za každú cenu, a jedno, keď som to ja, tak mi buchnite po hlave. Keď je to ktokoľvek, tak sa mu vysmejte. Kto vám hovorí, a toto musíš, lebo Boh to chce. Križiaci mali Deus vult. Ale to bola otázka rozhodnutia. Ešte, že mali sa rozhodnúť, buď budeš spravodlivo potrestaný, alebo tu máš svoje pokánie. Oni vedeli, čo to je. Ale, a takisto vy potom viete, v rodine, v škole, tam, kde sme zodpovední, zatlačím na vás, aby ste urobili, čo chcem. Dosiahol som, čo chcel, mám výsledky. Toto presne sme robili, keď prišiel január vždycky, tak ako farársky des, prvé 2 týždne, výsledky. Koľko príjmaní, koľko tohto, koľko spovedí, koľko som pomázal a všetky tie proste nezmysly. A potom sa hodnotilo na príslušnom úrade a všelijaké príplatky a tak sa dávali podľa toho, čo kto, koľko, kde a kam. Jak keby sa Božie veci dali merať. No ale tak to fungovalo a čo vidíš, že toto
toto absolútne nemá s Božím kráľovstvom nič spoločné. Lebo to najdôležitejšie chýba. Ani ja sa nemôžem postaviť medzi Pána a vás a povedať, len cez nohy mŕtvolu. Ono to tak vlastne nie je. Že je to cez mŕtvolu, ale nie ja dosahujem výsledky skrze vaše mŕtvoly, ale Boh dosahuje výsledky skrze mŕtvolu môjho ega, starého človeka a tak ďalej. Rozumieme? Do lásky sa nedá prinúť. Úcta sa nedá, viete, vyžiadať. Keď niekoho nemám rád, tak ho nebudem mať rád. Môžem sa ho báť, môžem sa pred ním skrývať, môžem pred ním utekať, ale z úcty k nemu nič neurobím. A naopak, keď mám k niekomu úctu, tak môžem urobiť aj 3 veci, ktoré by som ináč neurobil. Nemusím mu veriť na slovo úplne do nezmyslu a políkať všetko, ale nebudem sa s ním hádať. Vtedy, keď to nie je vhodné. Nemusím, ako zase slušne povedať, každopádne ten vzťah je založený na tom, čo ja si myslím o tom druhom. A tam nikto vám nemôže vojsť. Tam vám nikto, do toho vám nikto ani nesmie vstúpiť. Právnici svätého Augustína vám povedia, že, a to v svojom čase ešte rozoberieme to iba tak, aby sa nepovedalo, že som si neurobil domácu úlohu. Tí povedia, že on tam používa ten výraz, ktorý potom vlastne tí Nemci a tí, o ktorých hovoríme, používali. Ten príkaz o svadbe kráľovského syna tom je. A donúťte ich vojsť. No ale výsledok viete, aký bol. Našiel sa tam ten, čo nemal oblečenie. No nechcel byť, to tam narvali. To len tak. Že nevždycky dosiahol, mal plno a aj tak musel, a tak mal hanbu nakoniec. Takže to len tak na okraj, ale toto je dôležité, že tam vám nikto nemôže vstupovať. Sú takí, čo majú to pokušenie, ale tam je to práve to isté. To je jak vo vzťahu 2 ľudí v manželstve, nemôže niekto tretí tam byť, okrem Pána, samozrejme. Nemôžem ja tam rozhodovať, čo. To sú veci, ktoré musia patriť tam, kde patria. A Boh voči nám v tejto veci používa také 3 taktiky. A takto potom aj my môžeme používať. A to je jediný spôsob, jak účinne vychovávať, už som to možno tak nepovedal. Totiž je niečo, sú veci, ktoré nám Boh zjavil. Ukázal nám, ako keby urobil pred nami. Aj my. Sú veci, ktoré môžeme urobiť pred inými. Pred deťmi, pred podriadenými, dokonca pred nadriadenými. To je jedna skupina. Musíme presne vedieť, čo tam patrí. Druhá vec je, aj Boh tak urobil, je niečo, čo robí s nami. Čo robí s nami, kde naša prítomnosť sa vyžaduje, kde to bez nás nejde. Kde to robí na nás, alebo skrze nás. Podobne to my robíme s deťmi. Či sa učíme, alebo pomodlíme, aby vedeli odkúkať, aby si zapamätali a tak ďalej. A potom je tretia vec, to, čo Boh urobil, pripravil, vykonal za nás.
O tom väčšinou sa nehovorí. Toto sa potom zvestuje. Toto sú skutky, ktoré sa, to je podstata toho, čo sa ohlasuje. A to tiež nejde všetko naraz. Do toho človek musí dospieť. Základ je, poslal svojho syna, aby nezahynul nikto v neho verí, ale mal večný život. Podstata evanjelia. A potom zistujeme, je milión ďalších vecí, ktoré sa robia v zákulisí, v tom dobrom. Príklad je ten film Stopy. To pozná, vie. Že nakoniec je to on, ktorý urobí to najhoršie, najťažšie, to, čo vlastne my sme nemohli. Ale z toho si pí a nerobí. Tam plitvá zdrojmi, jak len môže. Niekedy Sveta Monika a Svätý Augustín celý život obetovala, aby ten jej nešťastný syn bol taký, jak Boh chcel. Ale vyplatilo sa. Čiže to sú veci, to sú Božie metódy a tie, ktoré mnohokrát, keď ich vieme, keď ich chápeme, aspoň mentálne, citovo ťažko, tak sa môžeme naučiť. Aha, tak jak Boh mňa vychovalo, jak mňa vedie, tak to je jediný spôsob, jak ja môžem niečo predať. No ja apoštol Pavol vám poviem, čo som od Pána prijal, to som vám aj odovzdal. Dneska tam to isté hovorí. A nie len, že čo, ale aj ten spôsob, aký. Ježiš to povedal svojim učeníkom, že ja vám dávam kráľovstvo tak, ako ho môj otec dal mne. Matematika. Tak, ako ja som ho dostal, za cenu, za ktorú som ho ja dostal, za tú cenu aj vy ho dostanete. To sú tie rovnice a to sú to ihrisko, na ktorom sme. A toto je dobre vedieť, toto je dobre chápať, aby sme sa potom nečudovali. Keď Boh v úvodzovkách takto vyplýtval všetkých tých prorokov a nakoniec v úvodzovkách vlastného syna, oni, tak my sa mnohokrát sklameme, mnohokrát vyplýtváme svoje jakby síly a dostaneme sa do situácií, keď vlastne zistíme, že je to iba o jedinom. O tomto vzťahu a aj my budeme v tej situácii. Predsa jeho budú mať rádi. Predsa mňa aspoň trošku si budú tí ľudia vážiť. Aspoň som im neklamal, keď som nič iné nedokázal. A niekedy to je maximum, čo môžete urobiť. Ale keď toto urobíte, Ježiš hovorí, keď takto urobíte, hoci ste neužitoční služobníci, ale urobili ste to, čo ste urobiť mali. Nech nám Pán dá takého ducha i také myslenie, aby nás nepohoršovalo to, jak on koná, a zároveň, aby sme menili svoje myslenie tak, aby sme dokázali i sami sa tomu približovať, pokiaľ bude možnosť, dokonca nutnosť. Pochválený bude Ježiš Kristus.